Milí priatelia, ak ste vo vašich zboroch a spoločenstvách tí, ktorí pripravujete pre iných rôzne aktivity a záleží vám vedieť, čo si o nich ľudia myslia, či sú pre nich dôležité, či sú pre nich efektívne, pripojte sa na webinár 25. apríla 2023. Naučíme vás rôzne spôsoby, formálne i menej formálne, ktorými získate informácie o tom, čo si ľudia z vašej aktivity zobrali, s čím boli spokojní, čoho by možno v budúcnosti potrebovali viac. Pripojte sa 25. apríla 2023 vďaka Edukačno-misijnému centru. Teším sa na vás.